Čaute, čaute. A toto video, ktoré momentálne idete pozrieť, ak si ho teda idete pozrieť, tak je trošku také iné. V podstate smeroval som ho a hlavne teda je to video pre Kubka. Je to video pre Kuba, s ktorým som v podstate bol, alebo respektíve idem si odjazdiť RS-y na enduro preteky v Kalnici, ktorých sa teda Kubo zúčastní a v podstate toto video je teda venované jemu a verím, že si teda dobre pojazdíme a že nejakým spôsobom sa zabavíme a toto video je teda určené pre Kuba. Čaute. No. Taká zákernosť. To bola taká zákernosť. Aha, tak brzdy pomaličky a... Úplne do driftu. Alebo no... Úplne do driftu, no. Asi až moc suché. OK, takže tam že nás dívame si s Kubom RS2 predpríprava na preteky Kubové, aby sme videli, kade má ísť. Je to tu celkom suché. Pekne odklonené. Opa, cez potok. Tam to bolo pekne odklonené. No tu keby je mokro, korene. A zatiaľ pekné. RS2 zatiaľ pekná. Zábavná. Kubo ide bomby. Ale sú tu také úseky, že chytíš strom. Dobre. Kamene. Kamenná pasáž. Čaute. Pekne. Chážem, že som nenatáčal. Nenatáčal? Nie. Kaj? Ideš prvý ty teda či ja? Môžem skúsiť prvý. Ale ja, ak tu bude niečo, tak budem musieť zastaviť. Tak mi kríž. No a budeš počuť? Poďme na to. Takže RS3 má v lese, leje. Akože ja nevidím nič.
Joj, driftéži, už to tu šmiká. Zaprší pekne. Akože ja cez to okulára nevidím nič. Koľko to inak driftuje. Tu je tmať v ríti. Kokos. Ale veď to už je blato. Veď to už je brutál blato. Opa. Asi, hej, no. Tak, toto je slisk. A to len začalo pršať. No. Akože. No. Čo ti práši? A to len začalo pršať. To sa nedá. To sa nedá. A to len začalo pršať. A tu je maglajs. To je úplne že il. To je celé zle. Čo ti práši? Tak toto ne. Akože toto je nezjazditeľné. Toto sme mali ako prvé. To sme mali ako prvé. Fú. No tak musím povedať, že vôbec. Dobre, nie? Kokos. Oplatilo to. Ale to vôbec nedrží. To proste... Nádhera. Pekne. Nevadí, sranda musí byť. To ešte trail? Toto ešte trail? Počkaj, kde bol výsmak? Aha, to už bol asi koniec. Drsné podmienky. To bolo dobré. Čo ti dáva? Pomôcť. To je strašné. Počkaj, veď to sa nedá ísť. Všetci padajú. Tu som nechcel. Všetci padajú, aha. Asi poďme. Máš? Idem vyskúšať, ale to bude asi strašné drifty toto. Wow! Ideme, že
To piče, nemožné kurva. Kokos. Čo ti drbe? Drifty šmiky. Čaute, čaute. Dneska tak trošku iný výjazd. Nebudú to Martinky, nebude to zasucha. Teda začalo to zasucha, ale bude to trošku iné. Takže dneska som prišiel pojazdiť s Kubom. Čaute. A s Kubom sme trošku prišli pojazdiť RS-y na Kalnici, na preteky. Kubko zatra preteka nezavidím, lebo to, čo sme si teraz išli, tak celkom halus. Bude to dneska zaujímavé, takže uvidíme, čo si pojazdíme. A verím tomu, že sa si nevykrešujeme, ale... Nejaké drifty budú. A nejaké drifty určite budú, nejaké pády určite budú. V lese bude to jak v Briti. Teda tak, niekde. Takže vidíme sa niekde na nejakých už asi len zablatených trailoch. Čaute. Takže takto nejak vyzerá skúška na preteky, kedy si suchý jak práškový cukor. Ale Kuba to aj tak baví, aj tak nás to baví. Hádam nás tu neodradí. Hádam nás tu neodradí nejaký dážď. To by už čo bolo. To ťa proste musí baviť. Kubo si vravel, že nebude pršať. Ako sa hovorí, neverte 16-ročným deťom. No, a mám pocit, že cítim v ústach dažďovky. Poď! Poďme, Kubo, šlap!
Poď, to je taký úsek, poďme, Kubo. Šlapem. Poďme, Kubo, obluj, Kubo. Kubo, obluj. Pekne. Kubo, pekne, ale toto je taký úsek, že... Poďme, Kubo, poďme, tu si trošku pribrzdí a ľava, pribrzdí si. Pomaly, pekne, poď. Pekne, Kubo, si to dal. Pekne, bracho. Trošku čistý. Špinavý. Nevadí, však aj babky musia mať nejakú recenziu. Takže Kubo odjazdil, pekne preteky bez pádu. Uvidíme, aké bude mať umiestnenie, ale vraj teda bude na stupienku, takže uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Čaute, dneska taký trošku netradičný netradičné bajkové video. Čaute. Matiašovský Jakub, druhé miesto. Norko no limit. Čakáme, kým nás umie na tom stupienku víťazov. Prvé miesto, cyklistická túr Úrin Filip. Čiernom, ako keby ste oslavovali vznik skupiny Depeche Mode. Dievčatá v akapätých pusách, sú to mladí chalani. Rodinné album, rodinné foto. Ideme teraz toto. A ideme ďalej. Kategória muži 18-33. 39, to je 39, koľko sa, pekne som slepý. Mám 2% tak. Takže dnešný deň v Kalnici skončil pre Kubka druhým miestom. Pekné druhé miesto, Kubo na stupienku víťazov. Pekne zamakal, dneska všetky traily mokré, total blato. Odjazdil krásnych 5 RZ, takže veľmi dobré umiestnenie. Kubo, gratulujeme, vidíme sa na budúce zase pri nejakom videu. Čau.